30. novembra 1944 po dosiahnutí východného brehu Ondavy vydáva hlavný stan najvyššieho velenia stavka veliteľovi 4. ukrajinského frontu rozkaz útoku na Košice a Prešov. Veliteľom frontu je armádny generál Ivan Jefimovič Petrov. Ten pre Vojslanských vrchov vyčleňuje 1. gardovú armádu generál plukovníka Grečka, 18. armádu generál poručíka Gastiloviča a 8. leteckú armádu generál poručíka Ždanova. Sovietské vojska sa tu objavili okolo 9. hodiny ráno. Privítali sme ich, boli vymaznutí. Oni hnali do tej veľkej vody, tady bola mokrá jeseň, plávalo im koľko ich pošlo. Po krvavých bojoch na rieke Ondava vstupujú sovietské vojska 1. decembra do mesta Trebišov a 2. decembra je oslobodené mesto Sečovce. Nemci v rýchlosti opúšťajú svoje pozície a sťahujú sa do vopred pripravených postavení na úpätí Slánskych vrchov. Postup Sovietov sa zastavuje. Už ako sme išli domu a kamaráti utvorili, že nechod, lebo tam Nemci, ale poďme tady zátku. Nemci boli na druhej strane, čo čekali už asi Rusov. Tak išiel napredok a oni za mnou. A naraz vybuchlo a mne vtedy v tom momente otrhlo nohu. Medzi oslobodeným územím a obranou líniou v priestore širokom niekoľko kilometrov sú v rukách nepriateľa viaceré obce. Úlohou obidvoch strán je pred blížiacou sa sovietskou ofenzívou získať čo najviac informácií o protivníkovi. A práve o tom je náš príbeh vojaka Beťukova. V noci, ten deň, kedy mňa nohu otrhlo, tak už aj Rusi prišli ako prvá hľadka. Jej úlohou je preniknúť na územie nepriateľa a získať informácie o jeho postaveniach. Nemci sú však v strehu a sovietská hliadka je spozorovaná. Tromfy sú v rukách fašistov, ktorí na prieskumníkov nastražujú pascu. Decembra robili Rusi ofenzívu. Začali kaťuši byť tak, čo še nedalo ani vytrimať, sme pod jeden svah tam pošli, polihali. Podpornú úlohu juhovýchodným smerom v tejto operácii plní 18. armáda. Do jej zostavy patrí 95. strelecký zbor generálmajora Melníkova a 17. gardový strelecký zbor generál poručíka Medvedeva. Fronta bola tu na tým brehu za ovcu. Do toho breh, čo je tam všetko bolo Nemci. Opevnenie mali toto, dekundy a taký. Potom prestala ofenzia, začali nosiť ranených. V smere postupu nedaleko obce Greš, v blízkosti majera Čaloka, sovietská hliadka objavuje hrozostrašný nález. V Kanade, to znamená na Birci, tam od Vyšného Majeru smerom ku Egrešu našli 3 vojakov, 2 zabitých a 1 ťažko zraneného, ktorému orezali uši, nos mu odrezali a jazyk mu vyrezali Nemci, fašistické vojska. Zohaveným zatiaľ neznámym vojakom je Beťukov. Jak zdarovi? Je ošetrený a okamžite dopravený do nemocnice, kde ho 10. decembra navštevuje korešpondent frontových novín 18. armády. Товарищ рядовой Бетюков, я из газеты «Знамя Родины». Это военная газета. Это, пожалуйста, я узнал, что вы не сможете теперь говорить. И поэтому нужно все уточнить и написать. Keďže Beťukov prišiel o jazyk, hovoriť nemôže, výpoveď píše na papier. Vracali sme sa z prieskumu k jednotke. Keďže sme odhalili skrytú pozíciu nepriateľa, rozkaz bol splnený.
Opojenie z úspešnej akcie však rýchlo pominulo, keď z nenazdajky sa pred nami objavili Nemci. Starší vojak, jeho meno neviem, volali sme ho ďaďa, bol na mieste zastrelený. Prídeme tu vyššej volala, tam máme Majil, Čalovka a sama nás Nemci nepustili, lebo tam všetko obsadené, zaminované bolo. Nemci povedali niks, turiks, že nemôžeme ísť, lebo že ako zaminované. Jak tebe zavod? Nás dvoch, Kyseľovova a mňa, spútali a predviedli k výsluchu. Jak vaši pasíci? Vypočúvanie viedol nemecký dôstojník. Na jeho pokyn ku mne pristúpil jeden zo stojacich fašistov. Chytil ma za ľavé ucho a odrezal mi ho. Prenikla ma neznesiteľná bolesť, z ktorej som na chvíľu stratil vedomie. Potom, keď som prišiel aj o časť pravého ucha, mučiteľ s úsmevom na tvári ma chytil za nos a pomaly ho začal rezať. Vtedy som znova omdlel. Keď som sa prebral, pristúpili ku mne dvaja hitlerovci a pritiahli ma k stolu. Ten istý fašista, ktorý aj doteraz viedol mučenie, mi roztiahol ústa, vyťahol jazyk a pribil ho klincom ku stolu. To však nebol ešte koniec môjho mučenia. V ruke sa mu objavil nôž, ktorý mi začal pomalými ťahmi prechádzať po jazyku. Ďalej sa už na nič nepamätám. Как твой друг? Что с ее? Что случилось с ним? И что ему сделали фашистские захватчики? Где у вас Катюши? Мамушка моя, мамушка моя! Počas mučenia Betiukova je vypočúvaný aj vojak Kyseľovov. Keďže ani on nechce prehovoriť, fašisti mu odtínajú ľavú ruku. K večeru obidvoch vyvádzajú za potok a kážu im bežať. Po zazní dávky zo samopalu obaja padajú. Hoci Betiukov nie je zasiahnutý, stráca vedomie. Meno Betiukova sa stáva synonymom utrpenia, čo využíva aj sovietská propaganda. V novinách je zverejnený celý jeho príbeh a následovne v niekoľkých číslach po sebe aj ohlasy od čitateľov a vojakov Červenej armády. O takmer 30 rokov neskôr sa tento príbeh objavuje znova, a to v spomienkach veliteľa armády, vtedy už maršala Sovietskeho zväzu Moskalenka. Nie je pochyb, že sa jedná o ten istý príbeh, hoci meno Betiukova je tu pozmenené, uvádzané ako Betiuk. Pri ďalšom pátraní o osude Betiukova sa nám už nepodarilo nájsť o ňom ani zmienku. Je celkom možné, že ako vojak, ktorý padol do zajatia, podľa rozkazu číslo 270 zo 16. augusta 1941, vydanom ľudovým komisárom obrany Stalinom, mohol byť považovaný za zradcu. Ak by bolo tomu tak, potom nás nemôže prekvapiť, že sovietská propaganda tento príbeh iba využila. Pritom vojak Betiukov, či Betiuk, ako človek, ale tiež ako hrdina, padol úplne do zabudnutia.